Opa. Že by bola sranda takto videu, kebyže dosieme oný Blood Moon. Aj. To by bol ináč môj prvý Blood Moon, kebyže dostanem. Zaj? Ja som ešte stále nedostal, hej. Nezabudni zatvárať za sebou. To si ty hádzal? Čo? Nie. Dačo hodil na zem, nepočul si? Nie. A tu je kozínak na zemi. Nie. Zapneme poisky. Dík som sa posral. Dík, aha, tu je toto. A tu je. Tu to bol, teda. No tu je. Dík! Dík! Tu hore je, tu dole nie. Tu hore je, tu dole nie. Tu hore je, tu dole nie. Dík. Dík, a tam je hore, niekde. Poleď na policu sem. Niekde. Pohľad s niečím. Už ani nepípa. Tu je teraz. A prečo je hore a dole nie? Dík. Alebo to je vysoký čierny muž. A možno je nad nami, čo je nad nami, aká miestnosť? Kuchyňa. Myslíš si? Hej, poď dole. A inak vypol poistky, tak tu bude. No, tuto už. Tu sa zložme, nevidím nič. Nice walking, dude. Bum, bum, bum. Bum, bum, šakataka. Super, hej, krucifix. Šakataka. Toto môžeš zobrať aj jeden incens, ak máš miesto, ak nie, tak v pohode. Nie. Podľa mňa bude posadnutá tá stodička alebo dačo iné. Tá hýba sa stodičko zvykne, vidíš mi. Dám toto sem. Opa. Počkaj, sasni, že či nevidím onný Ghost Orb. Počkaj, zatiaľ by si mal Spirit Box skúsiť. Počkaj, tu je aj kniha. Nemám spoveda. Počkaj, kde mám toto? Flashlight tu. Počkaj. Kebyže dám takto kameru sem. Response to we're unsure, tak choď von z tejto miestnosti a skúsim ešte raz. Počkaj, ja idem celkovo von z domu. Á, dobre, začal útočiť. Čo je do piči kôň? Ty kokot. To čo je do piči? Tušia vedľa mňa. No čo je? Ja, to má byť plášť, že nejaký kôň more. Neviem.
Si vonka? Nie. Nie. Povedz, kedy budeš. Som on. Počkaj. Pozri. Zrútil kameru, takže neviem, Ale- či sledovať. Kde bolo? Kde bola kamera? Jaj? Dick. Dobre. Začal otvára. Si dnuka? Mm. Toto začal otvára. Chodil z garáže a dole, nie? No No, svoje som odfotiť. Asi UVčko to nebude. Podľa mňa nebude tam dole, mám taký pocit. A ja, lebo teraz sa spálno v garáži. Teda medzi garáž... Ale nemáme žiadny oný evidence. No veď. Ani Ghost Orb, ani nič nemáme. Kde sú tam hore veci? Do tej miestnosti, do tej prášovne a skúsme tam. Čo ty na to? Neviem. Pre istotu zoberiem oboje incense. Popozerám tuto, či nájdem dačo tu pri... Tuto aj, hej. Tuto hádzal tanierom, aj druhým. Tuto sa presujme. Som vravil, že možno bude v kuchyni. Tak sa presuňme. Hodím som jeden incense. Aha, utváral dvermi. Aha. Ale kde? Tuto dá, kde? Tuto. Jak Tuto. Idem. Jak si tam Dones BMF-ko. Tam kúkni na tie dvere, napravo úplne. Aha. No dobre. Vždy sa inde spawnuje. Teraz sa spawnuje v OK, som asi dead. Som... dead. Kde si zdохol? Ejo. Čo? No. Kde si zdохol? No, úplne dole. Možno sa otvára, kurva. A ešte ani jeden evidence, evidence. Evidence nemáme. Kde si dal EMF-ko? Tam, kde som zomrel, tam mi spadlo. Tam úplne na konci. Ajajaj. Ježiš, ja som sa mohol sem skryť, a že to je zablokované. Veď pravda, že veď tu chodí takto. Oj, more, kde je to EMF-ko, more?
pretty smooth, dude. Keď ti to nájdem. Dobre, tak aspoň veľmi teplomer zoberiem. Pravda, že sa spavnul. Ok, neviem povedať, kde je EMF-ko. Dick sa plazí po zemi. V akej si miestnosti? Kuchyni. Dobre, kámo. Dobre, máš také šťastie, ty kokos. A vedel by som sa s ňou naháňať. A vždy sa inde spawnuje. Tu už ide hore. Aj tu. Uvedomuješ si, že Tu to otvára, nemáme tu to žiadny otvára. evidence? Á, máme! Fingerprint. Teda on je Ultraviolet. UV. Ultraviolet. No konečne aspoň dačo. Dobre, tak túto akože teraz pípa tento. Poďme to hoď dole to oný, ten teplomer a chod dole pre ďalšie veci, lebo... Ale mňa aj tak zdochnem, ale nevadí. Keď si zober Ignite toho, spíš, aha. Dobre, naháňate kámo. A teraz... Oh shit, kámo. Idem za tebou, presne. Choď von, ak vieš. Ide za tebou. Nie! Kámo. Nie. Rýchlo tipujeme. Dáme Hantu, podľa mňa. tomu. Ale to bude Hantu Hantu. Podľa mňa to bude Alebo Hantu. mining to bude. Myslím si, že to bude Hantu. Čo si dal? Hantu tiež. Oh! No evidence! No evidence! Kámo. Počkaj, takže ľudia, ďakujem, že ste za Nikové video dopozerali až do konca. Nezabudnite zanechať like a odber a samozrejme, ak nie ste polbešek, tak zanechajte aj zvoneček a vidíme sa na budúce. Čaute. Takže ľudia, toto bol koniec. Ako vidíte, tak sme to dosť dobre uhádli. A neviem prečo trieskam, ja rád trieskam, zase budem treskať. Sme to dobre uhádli s Eteom, takže nezabudnite zanechať like, odber. Takže ďakujem za to, čo bolo.